Kocanel, Tepenel, Katarhin, Oroma, Katar Avle, Palo Svetospíren, Čirlaroden Pecskrotan, Kerekamente Džal, Nanekaj, Čiriklen, Tan Feder, Leromen, Goreder, Odeldinja, Parne Manušeste, Žeba Perđi, Romen Androjaka, Apsahin, Roma Rodentan, Kajnane Mariben, Kajšaj pani pien Maročinen, Kajšaj chan. Tekavke dičhol Auri Amaro Romengero Dživipen. Tekaj bišta jekbež dživas Andre revolúcia. Niko amendar leromendar naradokaj sodikiben, no hinoda čačutno bilačipen kale dive sengero. Kopez marel važamende. Soske oda amenge leromenge nađa lavrihin tebioda, kaj oroma nakeren lači politika, savišaj žutinel leromenge Andre Slováčiko. Leromen anglobež ochtovardeš teeňa naslepeskere manuša Andre politika. Ale demokracia čelindia pezoda. Sar preamende dikenas Angle revolúcia? Samotný systém bol diskriminačný voči Rómom, pretože jednoducho neakceptoval ich inakosť, ich odlišnosť, ich kultúru, jednoducho tradície, zvyky a Rómovia sa nestali súčasťou toho režimu, toho systému, preto vo všetkých tých procesoch, ktoré prebiehali vlastne tej spoločnosti, boli Rómovia úplne na okraji alebo predstavovali v tom systéme len veľmi lacnú pracovnú sílu. Rómovia nemohli pestovať svoju kultúru, nemali národnostné školstvo a vlastne vo vzdelávacom systéme na papieri to bolo tak, že mohol každý študovať, kde chcel, ale málo ktorý Róm sa dostal k tam, kde potreboval. Hneď v prvých dňoch revolúcie vlastne vznikla rómska občianska iniciatíva, na čele ktorej stál pán Šťuka v Prahe a potom na Slovensku pán Gejza Adam. Takže vlastne cez tieto politické štruktúry alebo cez tieto politické podmienky sme sa dostali do kontaktov a do spolupráce s občianskym fórom v Čechách a na Slovensku s verejnosťou proti násiliu. Takže vlastne od prvých dní sme boli ako si súčasťou toho procesu, toho diania nového na Slovensku a v Čechách. A práve ten moment, ktorý vlastne tu vznikol, ktorý predtým vôbec neexistoval, bolo, že to občianske fórum a rómska občianska teda iniciatíva v Čechách a potom na Slovensku verejnosť proti násiliu, oni prijali ten nový model existencie a prijali Rómov ako svojich partnerov. To znamená, že Rómovia na Slovensku a v Čechách kandidovali do Národnej rady v Čechách a na Slovensku a do federálneho zhromaždenia a na ich kandidátkach. To znamená, i keď sme mali vlastnú politickú stranu, ale táto politická strana vlastne bola v koalícii s týmito najväčšími hnutiami a v rámci tohto hnutia sme sa vlastne dostali do týchto orgánov. Do Národnej rady Slovenskej republiky, do Českej národnej rady a do federálneho zhromaždenia. Jekte by panle Avrikidi pena doane lači pente prekalo Roma savešaj leromen záčade te pronacia kerotan. Kada lači pen bezmar bižbež náčila te bioda, kajo romane politikanike séri odá kamle te dochudel. Vítam host. Esiera ke romani koalícia sa by sa zathodí Androber Dujezera te dež, kam ľabut te dochudel. Právny predpis
vylučuje členstvo v politickej strane alebo... Čakali sme 10 rokov, kde predtým Rómska občianska iniciatíva kandidovala, nepodarilo sa jej. Myslím si, že už je toľko inteligencie na Slovensku rómskej, ktorá by mohla zjednotiť všetkých Rómov a ktorá by konečne mohla dostať rómsku národnostnú menšinu do parlamentu. Vašo Roma náne koteva kerel, leromen náne peskere poslanci ando parlamentos, stave pes mar de haz vaše romaninácia andre Slováčiko. Kana amen aj se manuša ulehas, šaj dochudľam az buter, tele romengero hangos ulehas zoraleder. Myslím si, že bojovať tým spôsobom, že vlastne keď vznikne strana takáto a bude dobrá, bude kvalitná, bude silná, dostaneme sa postupne do parlamentu, tam môžeme ovplyvniť niečo, nejakú politiku, lebo je to o nás stále bez nás. A myslím si, že konečne takáto strana, keď vznikne, budeme veľmi hrdí na to, že tá identita sa konečne prejaví aj v takýchto štátnych, na takomto fóre. A mengi do akanakes o gađe na denas možnosť kaj peste do chudas prolengere kandidátky alebo kaukanre politika, lebo on amen furka menas čate do chuden kelengete zhanin keras romane hlási, že prekodá sa ma z lengeláče, ale akanakes šaj imar dav keras ohlási amara seráke. Ja si myslím, že táto strana, ktorá vzniká nová, bude pozostávať z mladých ľudí, ktorí chcú niečo robiť pre Rómov a ja si myslím, že bude prosperovať a o chvíľu budú niekde vpredu a budú vytvárať nové veci. Chceme byť stranou modernou, to znamená, nechceme len niečo deklarovať, ale aj v tej praktickej rovine napomáhať majorite spoločnosti, aby sa problémy okolo rómskeho obyvateľstva plnili. Kaj pes oromate dochuden andro parlamentos palobiš berč, kam lepes duj romane politikáni ke sérii RIS TSRK testovali je ketanes. Ak by sme sa naozaj kompletne dohodli a že išlo by sa pod názvom Strana rómskej koalície do parlamentnej volieb, že by sme zrušili risku. Oficiálne cez ministerstvo vnútra by sa uskutočnil snem a strana by sa zrušila a my riskári, že by sme vstúpili do štruktúr Strany rómskej koalície. Môžeme sa na tom dohodnúť, že sa ešte zídeme, vysvetlíme si tieto veci, delegujeme jednotlivých členov na rokovanie. My navrhujeme ako strana, aby sme išli obidve strany na jednej kandidátke. Nepožadujeme zrušenie strany, nepožadujeme, aby ste niečo v strane robili. Len jednoducho každý bude financovať svojich kandidátov. Hostovi ben Lelserengero nadoavľa. Esera RIS andro avrikidipena nagela. Teavke budroma save patianas hoj kampel hoj oromatein andro parlamentos, kamenas tevolinel leromen akor SRK. Suske tu men piren po voľby. Poate volá menke feder. Poate beșel kamen dar vale kodi andi volta. U sar oda peske tu men kamen te do chudel. Hoja mendar kohin oda. O geza. Dam le, to dam le odoj hoj tabel teo maškiramente odoj andi vlado te šegitino pre Roma. A tu men patian hoj Roma šajvare so do chuden. Čačo hoj šaj. To dam menke savore. Ava jedno strane u savore voli na hajek avka šaj. Roma già niente zastupi nelle romene. Andati castando televizora. Každý klenám de televizor. Kamen da koda geza da modaj vaša mengi vaša Roma. Avljam pro voľby, tu men piren fur pro voľby te volinu. Tam piras, sakera. A sokamen alehate do chudel, sokamen. To je nek feder telo preko Roma, na sarakana kesa su na kredenič preko Roma. Čas ľubinker na savor nič. A konek buta šajkrel preko Roma?
Paltumaro. Ta zina ne vlada onako vamo, kao mlade romane, kazda, a vres. Roma palo Avrikidipena bez ando parlamentos nadochudle. Nie grom bez odoj nadochudľa. Esera ke romani koalícia chudľača na calo 1% hangi. Andro Avrikidipena avľa nevipen sašaj peskerel e manipulácia le manušenca. On piravkere nas avri o voľbengere papíra. Oda si kaďa, kaj o cinkeri ben lehangengero sa láčes predumimen. Penelope zoi šadzia de salvori Slováčiko kávke o Roma kidenkero papíra sartumen. Ahoj kanaličen, ola manuša diken salvori indeu dentume važu dalove. Ina da čačo? No, ne da čačo. Na ne čačo, ususke kideno papíra kere. Da kako poski gena zapustvo. A tu ben soske len kero papíra. To kako za rupen. Sar. To kako te genel. Usu da genera. To su stavi strano da in, stavi meni. A soske na genja na anglo volbi. Ma palo volbi a dak na kampel te genel Palmiro. To je ako ne ste genel, ta spun taresu. Reciclonate genelo estar. A soske avljam pro volbi. To je fera migitel, no. A soske kiden savore Roma kero papíra. Slovenca kerena. Tu da si kava sleske či volbinđam čina. Volban grao papíra, koji či volbinđam. Ukana voľu si kavena lesketa si ila sami što? Aha. Keď si tu me mažu dadela? Dela mi. Keď si? 3 euro, 5 euro. A pireno Roma te voľbino preleste? Pirin. Dovidenia. Sme robili dosť dobrú kampaň, ktorá mala odozvu aj u Romov, ale potom nastala taká vec, že ostatné politické strany začali kupovať a hlavne Romov v osadách, ktorí na to sú sociálne odkazaní. Preto SRK sa do parlamentu nedostalo a Romovia, ktorí mali voliť svoju stranu, volili majoritné strany, ktorí mali dosť finančných prostriedkov. My sme navštevovali hlavne veľké osady, ale aj mesta, napríklad ako sú Košice, Luník 9, v Trebišove, v Humenom a tak ďalej. Pochodili sme skoro celé Slovensko. Všade Romovia sľubovali, že budú voliť a nakoniec, keď prišli tí ľudia, ktorí mali peniaze, volili ich. Roden bez grota, kere kamenteggiam na nekal. Ocinkeri ben lehangengero hin bari pen nača andre Slováčiko no te andro avertemi. Keamende hino čori pen nekbuter koroma, te bioda pezlenca pašo Avrikidipena del nekbuter te manipulinel. Je to, že to ani nie je problém Rómov, že by to bol etnický problém, ale všade vo svete je to problém v podstate chudobných ľudí, teda ľudí, ktorí žijú v nejakej koncentrovanej chudobe, ktorá je na jednom mieste. A s takýmito problémami sa stretávajú politici, respektíve spoločnosti vo všetkých krajinách na svete. Čiže tam, kde je nejaká veľmi silná koncentrovaná chudoba, tak tam sú problémy veľmi podobné a čiže takisto sa tam vyskytuje často aj kupovanie hlasov, respektíve iné ovplyvňovanie voličov. Možno by som to veľmi ako tak prirovnal problémom zo žrav, že v podstate keď sa dajme tomu úžerník odsúdi a zavrie do basy, tak vždy tam bude niekto iný, kto tú úžeru bude robiť. Takisto je to podobné aj s kupovaním hlasov, že ide skôr o systémový problém. Práve systémový problém, pokiaľ sa nejakým spôsobom jednak ako na strane politikov nevytvorí určitý etický kódex, určité morálne princípy a na druhej strane, pokiaľ sa nejakým spôsobom nebude bojovať proti tej koncentrovanej chudobe, ktorú na Slovensku máme hlavne v rómskych osadách, tak tieto problémy tu budú stále.
cincribna ako hangi pes omanu šapalo bare avrikidi penas gele pale andro novemberis. Pro kandidátky slebuddež Roma. Soske tu kandidines po šerutno po starosto zande tu Maro Galu. Ta soske djane se tel federle romenge, ameno Roma de buter sam saro parne, kama soi te keras ko Roma feder čivi pensarin, he buča savoro, inamen jeke koreta Boris svojim problemi oleha, hoj kadi staroskinja sasnuvin kerle romenge, aniš pes na keral. Hino doi paanile romena, elektrika na romen. Tako imar muširat pe zamen brudate zamerinel, hoj te keras amen varesu imaro Roma. Viodaman diňom, ojte džana so peskerel, ojte pomožina zadele romenge, lebo dika, že sa dživas. A kama v tému dojtela, te čunu so sa peskada džal. Lebo na džana so sa džala skada, slavím poslanci, ale so ničole sa na kerena. Sa skušina za kanaver neve, že čamile su na skušinaha, te bi bojnelo da so Roma kamen. Ade peklenjate mek pes preko Roma porjadno na kerđa nič. Te saskala projekte so peskerla zade čo čerpinena sam dalo fonde evropske, tak kerde vare so, ale na dokončinde do konca. Džavte kandidinal bio da bo na bio sekos, ani bio love, ale bio da hoj majek kvapes mikere poriadky, nača oleha hoj. Vareko peske jandova, hoj sačate burinel, a me nane kajte džal, a me na drebarija, a me mušiaste bojnel, hoj te egzistinelo lunik 9, umijal dureder. Bo soma za kanaštan berš poslancov, zajoda, no a diknum, že so pes odokela, nič na kemele spes vorma tekela. Tak pes rozhodníčom, že pes dav prekada, že hoj da ode pre so tanke pes vormege ti pomoženo. Bo diknum, že poslancov pes odradal nič. Sa prinjarav, tranda je du berša de bešav, biolda. Di kao lenge do baro čori peno fest serpinen ta lenge te pomožinel. Sarkamente pomožinel lenge. Te si kao lene romen že mušine te gondol averma sarjiakan gondolas mušine te si kilo južipen. Savoro sa mušine te počinjel bez kopanja ori oplino skada o aramo sa spes lenge polokor za čanama te bavin keral. Bez snažina o lenge te pale avke o te vas vizor. Pesalo svetu z nás, hoj, amen sača tele diken sa ore romen. Počinker nás vare so gađale romenge? No, tak šundjam, že keď si dinja dos barelove dinja rada. A kad na rosada var sa veđene hasu leja kerde, že džan leja, tak barlo lenge počinja. A so dav kere has tu romen? Me pes rozhodninjom nič. Međa mire čiste i leha. Oleja, že so kama predalende. Me nađa vaško da tebe šelode, pesta do chuda, vaško dojle darcina mange ohlasi na. Me peňom. Somle de vleja džavka leha. Akana kaj o voľby, tak akana sako dav kerel lovini leromen, cukriki lečaven, kaj te zvolinen uleđenen. No. Ale kamen desa zo starosta zima duar zvolimen, sa prepočin kerđa leromen, že kerla leromen go bitovki, savor, ali ma 8 roky, no ode starosta, nič na kerđe ode. Každá politická strana by nebrala takto, ako berie, že si kupujú hlasy od rómskych obyvateľov. Prečo sa Rómovia dajú kúpiť? Dajú sa preto kúpiť, lebo oni nemajú vzdelanie. Sú na to rozumovo veľmi slabé. Otázka týka sa tí Rómovia, ktoré nejaké vzdelanie majú, oni sa kúpiť nedajú. Me napírab te volino. Co ste napíren? Napírab tu zbytočne te volinkerel. Zbytočno nes. Co ste zbytočno nes? Važo dahoj mande na love, a ona čena usoprekala mende kerena. Nič. A kerena v kiadele romen sa hoj denen love? A pre dojek voľby den love? Tam var same den, bo Roma palolove na džana. Pokeci vaj den, važe kvasos? Tam be na džana, predtým vaj po 5 euro, abo sar davkere na, no aka na šunžom po 10 euro davker na buter. Možno hoj dena olehla si bo važolove, Roma deline hine. Čo iné okrem peňazí ešte zvyknú dávať rómskym obyvateľom politické strany? Zvyknú podávať nejaké potraviny, hej, čo sa týka takto. Ja si myslím, že u nás v Kecerovciach osobne nie na tých potravinách. Tu sa beží ohľadom tej finančnej stránke niečo. A soha len prepočín kerďou dastal, solendel. Akanakez... Oj kamel tehen. Iž dav kerďa.
keci palienky le romen, cukri. Den te love? Nadjana, love na den, ali darekas den, kođa lode, kaj janin, kaj, oj, ta darekas del, bo Roma širežike late ode. No. No a tyž je aver žandaris, pale to podpočinkerele romen. Co? Tyž palenka, vino davkerele romen. A den pezo Roma te cinel, kavke sarbo penel pez hoj bud gađe cinkeren Romane hangi. Piatica presente sin. A na bajnem país palo volby? Tana pauda bajnem saže sarin. Sarđiven país. Nakelo preklande nič. Od cinkeri ben lehangengero nane loko te presikavel. Ola soda cinkeren peske savoro lačes prilihtinen. Ogulašis te palinka mar adadive hinča cikniben. O Romane familii saven him bučave he save hine čore, peske džanen lačes te zrahinel kecilove hudena, te kanale nane promaro nane pasoste te duminel. Te kaj peskeren bilači pena, o komunalne aurikidi pena prekalo Roma do pele feder. Odoj kaj pes o Roma nadothode, te bio da kaj savoro sa z Andrelingere vasta nadochudle nis. Bište enja Roma a čile palo avrikidi pena komunalna, sar šerutne, buter sar jekšel Roma a čile sar poslanci. Odákaj pes o Roma dochudle andro komunálno politika kerdia barova keriben andre Slováčiko. Vakerlas pes nekbuter palo cikno sikaviben le Romana šerutlenge. Kanasas e medializácia lengeri sa zachudľa oberž le šerutnenca pes geľa e premiérka Andrej Slováčiko e Iveta Radičová te avermanuša andalo governmentos. Este, žeba perdi, Romen Androjaka, Apsahir, Rodenka, Kajnane Mariben, Kajšaj pani Pier Maročinen, Kajšajka. Kaj na nero viven, kaj šaj Roma penen amenadaj keresam. Oleské hoj kampel politiken Romen buter paťan o Romane aktivisti. O František Tanko, Savo Andro Beždu jezera tejňa kerdia z gelipen le Romengeroko extremismus Andro Krompachy nadočírla zathoďa nevi Romani séra SRU. Prvá rada je to, aby sme odbúrali extrémizmus. Je to tak? Rómsky národ mi dal možnosť, aby som im pomohol po jednej stránke a budem sa snažiť nesklamať rómsky národ. Čo to všetko pre vás znamená? Znamená to pre mňa nový impuls, aby som nabral nie len ja, ale aj moji spolupracovníci väčšiu odvahu a väčšiu snahu pomôcť rómskej národnostnej menšine. Čo sú teraz pre vás najväčšie priority ako pre stranu? Tak, prvá priorita pre nás je boj proti chudobe. A to samozrejme je tá nezamestnanosť, potom je tam zdravie tých Rómov, školská povinná dochádzka, ale hlavnou prioritou je pre nás ščítanie obyvateľov a vyzvať rómsku národnostnú menšinu, aby sa nehambila a priznala sa k svojej národnosti. Kana dikas andro purikani benšaj dikas, kaj oroma andre Europa dževenas vult pares. Mušene nas terodel odrom salte preživel, te salte žal avri legačinca andro temi kaj dževenas. Korkorenek feder džanas, savo paro hinkada purikani ben so amenge ačila. Pale nežno revolúcia a čas jektovar andre situácia, kaj našaj teamenke razvare so preko dživi pen andre kada temos. O momentos kana orma ena andre politika, kada savoro amenge domukel. Romane politikanike séri, bez zatovkeren andre paluni vrama, sarkana nácia kero športos. Avel olestar avri pučiben, soske leromenge, ajci séri, kanale nane dosta love prebutile manušenca. Nane dosta teavel ando romano táboris, ča jekurko anglo avrikidipena, tele manušes kampel tesikabel, hoj teđanel,
Kaj adadive bikenel peskero hango z važo 3 evri, no važo 3 evri bikenel štarbež peskere dživipnastar. Odahin palmiro bud so bikenas. Ko akana maj bež palo avri kidipena, kerela vare so prekalo Roma. Pučas olendar kaske bikenjam peskere hangi. Kaj maro činen pani pijen, kaj šajha. Rodentan, kaj nane mariben, kaj šaj Roma penen amenadaj, keresam.